Tak, pokračujeme ďalej. Zlepili sme si túto krabičku celú, hej. Komplet sme si to ukázali. Zrobili sme si tieto veci dovnútra, všetko máme zlepené. Vrtačka, môžete vidieť, brúska, vrtáky, tieto zveráky, veľká stojanová vrtačka, dokonca sústruh tu máme, pecík, dokonca je tu aj metlička, vedierko a takéto hasičak. No takže všetky tieto veci si podávame najprv túto dovnútra, polepíme, potom si ukážeme zase ako robiť ďalej, takže najprv tieto veci si všetky polepíme dovnútra, počkáme, nech to zaschne a potom si zoberieme tieto dielíky, vnútorný a vonkajší dielik a na vrch ide ešte táto podlepená 1/4. Na vrch si ukážeme. Všetko si to vystrihneme, tu si poznačíme odkade, pokiaľ tu sú čiarky, tu je prostriedok, lebo to budeme lepiť takto od prostriedku, áno. Takže si všetko vystrihneme, poznačíme tieto bodky, hej, tu si dáme bodky alebo čiarky, poznačíme prostriedok, skade majú ísť oblúky a všetko si ukážeme neskôr. Takže postup je taký, že tieto veci si proste nalepíme dnu, vystrihneme a potom si ukazujeme ďalej. Takže ideme na to. Tak, zrobili sme si túto všetky interiérové veci. Ako môžete vidieť, všetko je to prilepené. Ďalším postupom je tento kúsok papierika, hej. Ako môžete vidieť, tak som to len tak prehol, hej. Ešte keď ste to nezalepili predtým, hej, tento papierik, tak to sa zalepí teraz. Takto. Naniesieme lepidielka na túto časť papierika, aby sme to mohli úplne prehnúť. To sa mohlo zrobiť aj predtým. Ja som to nechal až teraz, takže to je proste jedno. Takže ďalším postupom je takáto vecička, že toto, no a takto prehneme. Takto. No a prilepíme si túto takto na bok. Takto. No. Takže máme to jednu, druhú stranu. No, dať pozor, aby tieto strany išli rovno, aby bola rovná priamka, takto. Aby nebolo to ohnuté dovnútra alebo vonku. Snažiť sa, aby to bolo pekne rovinké. No a teraz tento kúsok papierika, tento biely pások zvonku a vnútra toto žlté, trošku si prehneme dnu, iba tak trošku jemne, lebo na to sa bude lepiť potom táto strecha, takže takto, no a ako som vravel, dávať bacha, aby nebolo to prehnuté dovnútra. No, ďalším postupom je, tuto vidíte, tuto sa bude lepiť na tento kúsok papierika bieleho vonku strecha a tu si môžete všimnúť, tuto nalepíme vnútornejšiu stranu, takto vám vysvetlím, toto je vnútornejšia strana strechy, toto je vonkajšia strana strechy, takže túto vnútornú stranu budeme lepiť takto na tento kantík. Táto strana sa lepí takto a potom túto, dá sa to nalepiť aj spolu, ale ja som rozhodol, že budem lepiť každé samostatne, takže ako sa chce, každý rozhodne, ale ja si to budem lepiť samostatne. Najprv nalepím túto vnútornú časť, takže ideme na to. No. Najprv ešte predtým si podlepený kúsok papiera nalepíme túto na vonkajšiu časť
plášťa, aj vonkajšej strechy. Takže takto môžete použiť túto lepidlo, aby sa vám to neskrutilo, tyčinkové lepidlo, nie Herkules, ale keď Herkules, tak v nejakom malom množstve, aby sa vám to fakt neskrutilo. Takže takto. No, skúsim si naniesť tú lepidla. Takto. No. Takto. No. Dobre. No. Pekne si nalepíme túto. Takto pekne priložíme. No. Takto. No. Aby nám nebolo vidno. Takto. No. Takto. A pod záťažou si to necháme troška preschnúť. No, ja to dám túto. Takto. No. A pokračujeme, ako som vravel, týmto vnútorným plášťom. Takže najprv, ja to mám trošku predohýnané, takto si trhneme trošku celé. Takto stočíme a potom si začneme na takých nejakých 8 mm guľatinky alebo koľko stáčať tieto konce. Takto. Takto. Aby sa nám zrobil taký oblúčik približný tomuto, tak zhruba, nemusí byť presne, ja to mám troška takže tak ako som javil, takto, no. No, tak, dobre, takže máme zatiaľ trošku vytvorenú túto časť, no a teraz túto máme poznačené, kde je prostriedok, neviem, či to vidno, tuto mám prostriedok, aj tuto mám prostriedky poznačené, trošku kružidlom som si poznačil, takže doporučujem, aby sa lepilo to aj túto prostriedok, takže tieto bodky, aby išli k sebe, aby sa lepilo najprv túto z prostriedku, takto, a nakoniec takto, jedna a druhá strana, a nakoniec sa tieto konce dolepia. Takže naniesieme si lepidla, momentík, dobre, takže naniesieme si lepidla túto na tento kantík. Aj takto. Dobre. Tak. Tak. Jedna strana. Druhá strana. Tento kantík je troška nižšie, tak asi o 0,5 mm je táto strana troška vyššie, tu potom pôjde vonkajší plášť. Takže tu si lepíme na tento kantík, tak si naniesieme si tu lepidla, takto. Tak. No. A tak ako som vravel, tuto máme poznačené stredky, prostriedky týchto papierikov, ako týchto strech. Aj tuto mám aj, takže proste tento prostriedok sa snažíme takto nalepiť do prostriedku, takže to je táto jedna vec. A takisto aj túto, momentík, troška si to ešte takto hodím. No takže takto prostriedok na prostriedok, takto, tak, aj toto, momentík, takže takto, no, dobre, trošku si to pritlačíme, aby sa to prilepilo. No a pekne vidíte, ako takto.
troška ďalej. Tak. No. Takže máme prostriedky prilepené a teraz necháme troška preschnúť, hej, ako takto. No. A nakoniec si budeme pomaličky, si to môžeme, ešte je to skoro, ale hej, môžeme si to trošku odohnúť, hej, alebo takto pridržať. Tak. A budeme nanášať lepidlo takto na túto časť. Takto. Tak. Dobre. Takže nanášame lepidlo na tento takto na tento biely pásik. Ešte aj túto na kantík. Takto. Môžeme trošku aj na tento pásik, aj na strechu. Tak. No. A snažíme sa pomaličky takto pomaličky zatláčať takto tu, tak spolu rovno. No, tak. Tak si to potom ešte pritlačíme. Proste tak si to dotlačame, aby nám to sadlo. Tak. Tak. Znútra to nie je až tak vidno, je tam vidno, ale nie až tak veľmi, takže toto takisto dotlačíme a presne nám to tu vyjde. No. Takto. No. Takže zase na druhú stranu, troška si to odškaríme, takto. No. A na túto biely pásik si nanášame lepidla, aj na tento kantík tu troška, takto. Aj na tú strechu troška. Aj tu, aby sa nám to prilepilo proste. Takže začíname stále od stredu. Ako som vravel, aj tu dáme ešte troška lepidlo. Aj tak ako som vravel. Od stredu, hlavne tuto musíte mať poznačený stred. Ináč dá sa to aj z tejto strany lepiť takto, ale potom nám to nemusí pekne prekryto sadnúť, takže najprv sa to všetko lepí od stredu, takže takto. No. Tiež si zoberieme nejakú rovnú vec a takto tiež naraz všetko sa snažíme aj takto. No. No, takto. No. Takže to by sme mali túto vnútornú časť. Všetko to musíme nechať zaschnúť pekne, aby pridržať, aby sa nám to takto pekne nestlača to veľmi, aby sa nám zase toto neprehlo. Tak pekne si potom ešte túto, keď nám niečo odškaruje sa, tak ešte pomaličky si dáme aj túto, hej, vidíte sami, že takto. No, najlepšie je takto pritlačiť po celej dĺžke, aby to bolo stojinak, lebo aby sme proste nezatlačali tento stredok, aby nebol zatlačený vnútri. Takto, asi takto trošku pridržať na dlhšiu dobu, to je, takže sme si ukázali proste, ako sa lepí strecha. Ja som rozhodol tak, že najprv lepím vnútorňajšok, potom dám vonkajšok, tak to môže lepiť naraz, ale tak. No, takže takto, hej, a ukážeme si, ešte si to necháme troška presnúť, podatlačame, hej, všetko a potom si ukážeme, ako sa lepí vonkajšia časť strechy. No, tak ako môžete vidieť, táto vnútorná časť strechy je zalepená.
Pekne nám to preschlo. No a teraz pokračujeme vonkajšou stranou, takže nalepili sme si tento podlepený pás. Dali sme ho pod záťaž, je to pekné, také rovné. Takže trošku si zoberieme zase túto vecičku a tiež si konce takto pekne naohynáme. Pomocou guľatinky to nahneme takto, jednu stranu, takto. Ja to mám troška popredohýnané už, jednu, druhú stranu, pekne postupne takto natočiť. Takto, no a tento prostriedok tiež troška jemne do oblúčika, taký oblúčik ako je túto, taký trošička na vrchu, tak aj túto, aj túto, tento, aby bol trošku oblúčik na vrchu, to môžete aj takto ručne, nemusí už pomocou guľatinky, aby bol takto pekne ohnutý troška do pol kruhu, takto, iba trocha. Toto ešte viac takto si ponohýnať. No a tiež ako som vravel, túto, takto. No, tak. Tiež ako som vravel, túto máme také bodky naznačené, kde je stred. No a zase aj túto mám poznačené bodky, kde je stred. A zase pekne takto navrch, pomocou tejto bodky je stred. Tak tu si zase nanesieme takto a budeme sa snažiť prilepiť takto jednu a druhú stranu. Takže takto zhruba. No. Takže ešte si trocha ohneme tento vrch takto. Tak. No. Trošička. No, tento konce. Tak. No. A tak ako som vravel, zase nanesieme lepidla. Túto na konce, na jednu stranu. Tak, na jednu stranu. Na druhú stranu. Pekne. No. Takto. No. V podstate je to jedno, ktorá jaká strana, či tak alebo tak. Hej. Takže zase tak, ako som vravel, túto máme presne naznačený stred. Takto. Takže lepíme takto. Aj túto bodka. Hej. Takže asi zhruba takto by to mohlo ísť. Dobre. Takto. No. Takže tento vrch si pritlačíme. No, necháme to troška preschnúť, aby sa nám to chytilo. Toto. No a zase troška odškaríme si toto a nanesieme, už tentokrát môžeme naniesť na túto strechu vnútornej strany troška lepidla. Aj túto ešte, kde sa nedostalo lepidlo, túto, takto na túto strechu. Takže to zrobíme jednu. Takto. Dobre. Takže to spravíme jednu a druhú stranu. No, pekne, ako som vravel, zase týmto, takže takto sa snažíme rovno prehnúť to. Takto. No, jednak. No. Takže takto pekne. No, môžeme si to tak dať. Tak.
a priložiť to pekne jednu aj druhú stranu. Hej, vidíte sami, že sa nám to pekne tvaruje. Takže pomaličky sa dostávame do finále. Dobre. Takže jedna strana pekne zatlačiť, hej, podotlačať. No, takže sme si prilepili aj tú druhú stranu, pekne nám to sedí, podotlačali sme si to, hej, takže tieto kantiky pekne, hej, takto fajne zahľadiť, hej, keď náhodou nám niečo nesedí, tak troška prilepiť, hej. Vidíte sami, ako pekná je bacha na tieto oblinky, aby sa nám to nejak nepoprehynalo. A takto, hej, vidíte sami, aká je to pekná taká oblinka, hej, takže toľko. No, ešte k tejto nadstavbe, hej, takže máme všetko vnútri. Tuto potom ešte detailičky, hej, si porobíme tieto pasiky a nakoniec ešte si môžeme ukázať, alebo neviem, ako sa tieto plechy túto lepia, ale tak to každý už asi vie. Takže základ tejto nastavby je spravený. Potom ešte fakt dolepiť tieto vecičky a fakt ukázal som vám, ako by sa to mohlo robiť. Kto si zobral príklad, to tak môže robiť po svojom, ale má nejaký návod, ako sa to približne robí. Niekto môže povedať alebo ukázať aj iný spôsob aj tejto strechy, ako sa lepí. Aj proste. Ja som to zvolil takýto spôsob, lebo som robil už Tatrou Lambaréne, alebo ako to volá, tiež niečo na takýto spôsob, takže mám už nejaké tie skúsenosti a hlavne dávať bacha na tú presnosť, na tie body, na tie stredy a takto. Takže mali by sme to hotové.